Európa je poškodená, Slovensko je poškodené, Ukrajina je poškodená, jediný, kto na tom zarába, je Rusko. Lebo je vymyslená nová stratégia, že poďme dosiahnuť mier cez silu. Ja si myslím, že treba okamžite zastaviť vojenské aktivity a rokovať. A to ja viem, možno, že vy považujete Rusov a Ukrajincov za nič, ja ich považujem za normálnych ľudí. Takých istých, ako som ja. Takých istých, ako sú Francúzi, Nemci. Viete, filozofia do posledného ukrajinského vojaka je veľmi jednoduchá. Pokiaľ vám tam nepadajú holandskí, španielskí, talianskí, nemeckí alebo americkí vojaci, tak vám to je všetko jedno. Pokiaľ ja budem predsedom vlády, žiadny slovenský vojak nepôjde na Ukrajinu. Takže už čakám, čo zase piatok budú vykrikovať títo naši nešťastníci na tribúnach, že čo sme zase zradili. Povedzte mi, v čom sme zradili. Že bojujeme za slovenské ekonomické a národné záujmy, že odmietame zabíjanie. To je zrada? Za takúto zradu sa hlásim, za takúto zradu sa necháme odsúdiť. To akože ja mám vážne veriť hrozbám, že tu niekto napadne zdobre, že nie Slovensko alebo ďalšie členské štáty, ktoré sú v tomto prostredí.